OK, takže toto je prvé 120 FPS-kové video na československom YouTube. 120 FPS znamená ultra plynulé video. No jednoducho 120 snímkov za sekundu, čo k tomu viac dodať. Ale keďže ešte YouTube nesprovoznil 120 FPS, ale podporuje len zatiaľ 60, našiel som parádny odrb, ako to sprovozniť. Takže za prvé, musíte mať obrazovku, ktorá 120 FPS podporuje, čiže musí mať podporovanie 120 Hz a viac, lebo inak vám to absolútne nebude fungovať a neuvidíte žiadny rozdiel. Bude vám to ukazovať 60 jak furt. Každopádne ešte aj toto video si budete musieť prepnúť do 60 FPS-ok, lebo ináč vám to taktiež nebude fungovať. A po druhé, musíte si zapnúť rýchlosť tohoto videa na 2x. Takže urobte to tak a nastavte si rýchlosť 2 za 3, 2, 1, BOOM! OK, presadlovateľov, čo si to nezapli, teraz znem ako totálny opilec. Ale perdik, čo si to zapli, teraz znem úplne normálne. Takže už ide si video. Daj si parkour, aby si sa ukľudnil. To mal byť vtip. Ako sa môžem pri parkure ukľudniť? To je tak ako keď sa pri snehu popáliš. OK, ja som mega lenivý nejakú mapu sťahovať z internetu. To je som na serveri play.jerryandharry.com a idem si zahrať tu hard parkoury, ale absolútne neviem, čo to je, ale vyzerá to byť mega hard. OK, takže ideme. Dobre, OK, zatiaľ to ide v pohode. Zatiaľ mi to ide, hej. OK, toto je akože hard parkour, áno. Najťažší stage. Dobre, už to chápem. Vrátili sme do prčic. Áno, super. Áno, ešte viac to môžem dodrbať. Ideme od začiatku, dobre, lebo niekto tu nevie skákať, že? Prečo do mňa chcete parkourové mapy a toto... Do prčic! Práve som vstal, v noci som mal horúčky a teraz tu pri počítači sa rageujem. Viete čo, ja to dám. Checkpoint, konečne, wow, checkpoint, jump, hop. Dobre, super, som nadšený, vážne, áno, ešte pol hodinu môžem padať. Jump, hop. Taký idiotský jump a ja ho misnem. Je toto normálne? Myška! Ja neviem jeden skok skočiť. Ale no, počúvaj ma, paráda, super. Čo tu je napísané? It is possible, počúvaj ma. Čo je tam? Wrong way, aha, super. Trolli. Viete čo, ja to nehrám. Vystráž mačku s niečím znova. Tak, mačka, omelám ho, šindejr. Čo to je, fuj? Prestaň už. Povedala som, prestaň. Čo je? Bacha na moje fúzy, ty kripel, lebo ťa škrabnem a vykrvácaš do rana. Žiaden záujem, vôbec nič. Ty seš dobrej, tak dinar... Nie, to nenávidím, nie, tak nejdem. Neviem, či to bude dobrý nápad. Nič. Iné nemám na výber momentálne. Keď sa teraz odpojím, stratím body. Takže to vyhrať musí. OK, niekto už je tam v strede. Dobre, poďte. Nie! Dobre, nič sa nedieje, musím byť iba rýchlo.
okej, dobre, nerozšužo! Rýchly a opatrný ešte k tomu, okej. Čau, prosím, jo. A neviem, či to bude fungovať, ale poďme. It was at this moment. Why? No poď, poď. Okej, dobre, prosím, kde teraz pôjde, hej? Okej. Odrbal som ťa, hahaha. Čo, on spadol? Hahaha. Ja som prodrbák. Prosím, jo! Neverím, že som vyhral! Tu si čau, ahoj, wow! OK, dobre, toto ľudia mám vyhrané. Dolu. Tak, okej. Toto je moja posledná hra. Buď to vyhrám, alebo nie. Fakt mi to je jedno. Nie. To je Čech nejaký. Nie. To je čo? Volce z PvP youtuber. Ešte by si to nepovedal, hacker. Nie. Polis ani s flávou sa do mňa nevieš trafiť. Čo to je? Jak môžem toto vyhrať? Jak ho dám dolu? Chod dole. Nie! On sa tu so mnou zahrá, ak s takým idiotom. Okej, deal. Vypne si fly a pôjdeme normálny zápas. Počúvaj ma, on nevie ani hackovať, chápeš? On je hacker a on ani hackovať nevie. Čo je toto za minihra? Wow, to je tak zaživná minihra, že normálne mi je zle. Wow, áno, vyhral som, paráda! Okej, ľudia, urobíme si takú menšiu súťaž. Kto ako prvý odpovie správne na otázku, získava many. Takže v ktorom roku som vytvoril kanál Studio Moon TV? 2014. Nie, je to 2000. Ďalšia otázka. To je L. Super. Ďalšia otázka. Čo znamená rasaké, čo neuhadňa asi nikto? OK, dáme tomu. Dobre, dal som giveaway. Čau.